Takže stretávame sa tuto. Chcel by som vám niečo povedať konkrétne k tomuto modelu auta. Je to vlastne Traxxas / Raptor 150 a jak by som povedal, je to celkom pohode auto. Maximálna rýchlosť by som povedal 50 km za hodinu. Takže má to regulátor otáčok 1:10, najnovší príjimač a nový ovládač, takže pozrieme sa na to. No. Takže tu máme nejaký návod asi po česky, presne tak, jak som povedal. No. Tu na... Čakajte. Tak. Tu máme ovládač. Najnovší TQI od Traxxasu. Teraz príde samotné auto. Objednal som si červenú farbu, takže... Pardon, ešte raz. Objednal som si červenú, takže to auto je červené. OK. Takže tu ho máme. Tu máme k tomu náhradné diely a nabíjačku, natlmiče, nálepky sú k tomu a prístroje na odobratie kolies a tak ďalej. Tu máme manuál, je to skôr po anglicky, ale tu nám dodala firma Astra Model, nám dodala český návod použitiu, čo je veľmi dobre. A auto som kúpil zo stránky Mo.sk, takže som šťastný, že ho mám, takže no, takže tu máme celú Lexanovú karosériu od Traxxasu, Ford Raptor 150, tak sa páči, pozrite sa, veľká. No a tu máme samotné auto. Čakal som niečo menšie, ale vidím, že to je obrovitánske auto, je to dosť veľké auto. Pozrite sa, tie krásne veľké gumy. Tu máme servo, akumulátor bol už k tomu. Tu máme nejaké konektory, tu zadu je veľký motor, veľké tlmiče, pozrite sa, tačaný kolies. Tu máme príjimač, vlastne antenka na pekne toto, krásne, super. Do toho treba kúpiť 4x baterky puškové, takže môže byť a takže máme tu krásne molové tlmiče. Veľké kolesa, 1:10, dosť veľké kolesa. Krásny veľký motor, nárazníky predu, zadu, baterka, ktorú môžem hneď ukázať. Takáto vlastne je to 8,4 V a 3000 mAh, čo je dosť veľa, vydrží nejak pol hodinu najviac. A jak vidíme, tak všetko to je vodeodolné, servo, príjimač a dokonca aj regulátor má všetko vodeodolné, takže kľudne si to môžete ísť do vody, do snehu, do blata, do čo chcete, osprchujete a ide ďalej. Proste to auto má šmrdza. Pekné mekelové tlmiče, super. Tak, to je bolo asi všetko. Ešte sa to môžete povedať takto, keď to nám chcelo na to. Takže sú vlastne bez toho. Tak, jak to auto vypadá. Je to veľké auto, krásne. Takže